Jo, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka. V dnešnom videjku budeme hrať Slendrinu The Cellar. Je to hra, ktorú mi odporúčil kamarát a ideme si ju zahrať. Vôbec neviem, čo sa tu robí, vyzerá to tak, že dal som play, ja som sa zľakol, že už hrám. Dobre, máme tu Cellar 1, Cellar 2 a Cellar 3, ktorú by sme začali. Začal by som jednotkou, to je taká klasika, ok, a dáme medium. OK, sme tu, ľudia, sme tu, máme tu exit, môžeme ísť, nemôžeme, to som čakal. Books 0 z 8. Aha, to asi je to, že máme nájsť 8 kníh. Do ktorej strany idem? Tu sa otvorili dvere. Počkajte, ja si zapnem. Nedá sa tu zapnúť zvuk? Dobre. Môžeme ísť sem? Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? OK. Kam ideme? Tu máme ďalšie dvere. Kniha! Nice, máme druhú knihu, to je také ľahké inak. OK. Čo to bolo? Kámo, tie zvuky, to ma znervozňujú. A mám ísť sem asi. A sem, doprava. Kámo, toto je labyrint normálne. Ty kokos, toto je normálne labyrint. Jasné. Slepá cesta. Nebudem vám to ani strihať, toto videjko. Iba počas hry. Takto. Kam nemám ísť asi to. Ježiš Kriste! Preboha, to je zamknuté. Ježiši Maria. Tam sa otvorili tiež dvere. Kamarát, že sa má kúkať aj za dvere, že tam môže dať čo vždycky byť. Takže ja sa tam aj kúkam. Ešte tu je zakrvaná miestnosť, ja musím tam ísť. Ale je zamknutá. Či? Je zamknutá. Fúha, som sa zľakol normálne, že bude... Ježiši Kriste! Čo to bolo? To bolo ako pávuk Slendrinin. Aha, ďalšia kniha. Slendrinin pávuk, ty vole. Kam mám ísť? Sem? Kľúč, yes! Máme kľúč, ideme do tej zakrvavenej miestnosti. Prosím, že tam nebude nič také zlé. Prosím. Bola tam Slendrina. A to bolo čo? To som... Ježiši! To bolo čo? Ja som sa to vôbec nezľakol. Tam toho. OK. Ježiš, kde je? Ježiš, kde je? Ona tam niekde nikde. Dobre. Ona tu nebola, ona bola asi ďaleko na tejto chodbe, ale neviem. A odomknuté. Aha, taká knižnica ako keby. OK, možno tu bude dačo. Ty kokos. Možno tu dačo... Aha, tu sa začali goze... Aha, kľúč. Tak tohto som sa trošku zľakol. Nebudem vám klamať. Aha, skriňa, môžeme otvoriť? Yes, môžem, máme tu knihu. Yes. Štvrtá kniha. A 3 minúty na to čo. Á, 5. kniha. Nice, perfect. Takú sa mi darí, počúvaj. Musím ísť aj do tých zamknutých miestností, len kamarát mne vravel, že ani v nich dakedy nič není. Takže si musím dávať obrovitánsky pozor, lebo toto ma docela ľaká teraz, tá hra. Dobre, tu nič. Ideme ešte sem doprava, či tu nič nebolo. Yes, bolo tu dačo. Ideme sem. 3, 2, 1, ideme sem. Dúfam, že tu na mňa nevybavne ten pavúk. To čo bolo vtedy? Ty kokso. Normálne som sa zľakol. Tuto som asi bol už. To nie je tá chodba, čo som mohol ísť tade? Nie, tuto som už ja bol. Ježiši. Čo toto za miestnosť? Aha, ja som tu na začiatku, nice, tak ideme sem rovno. Aha, tu má ďalšie. Ja som položil kľúč. A tu nič nebol. Presne to mi kamera vravel, že tam nič nemusí byť. To čo bolo za chodba? OK, tak to bola asi najviac easy miestnosť. Máme 5 z 8 kníh. Čo je docela dobré. Idem 6, dobre. Spomeňte čerta. To sa tak, neviem. To je... Videli ste to? Tam ona bola. Idem tam. Nič tu není.
Čo to? Reku, čo to? Idem sem. Hádam, tu bude dačo dobré. Ježiši Kriste, tento pavúk. Ono ma to zabilo. Jasné. O? Žijem. Nice. Dobre, žijem. Nice. Ja som to zamknuté. Toto je labyrint normálne, ty kokso. Dobre. A tu mám ďalšiu skriňu. Teraz som chcel povedať, že nič na nás dlho nevybaflo. A teraz tam vybafne tá ona. Ten ksicht jej. Hnusný ksicht. Škaredý. Hnusný. Aha, tu môžeme ísť teraz rovno. 7. kniha. 7. kniha. Ešte jedna. Ešte jedna. Idem sem. Počkaj, tak nie. Tak idem sem. Počkaj, to som prišiel, tak idem doľava. A doprava. A tak, skaj som prišiel. More. Idem sem. Počkaj, čože? Čože? Ja som bol vtedy vľavo či vpravo? Asi vpravo. Či vľavo. Tak idem doľava. Či doprava. Ježiši, ja sa platím. Ty vole. Ty vole. A kľúč. Nice. Kľúč. Máme kľúč. A ak nájdeme cestu naspäť, budem rád docela. Ty vole. Hádam, to ide teraz. Dobre. Jasne, tu som už bol. Čo? Ne, tu som už bol. Kurník, šopa, antilopa. Zase neviem, keď som prišiel. Aha, stále to. Idem sem rovno. A idem doľava. Doľava a doprava. Tak rovno. A doľava. A doľava. No ja som to už všetko pozrel. Nice, tak to máme dobre na tom. Sme dobre na tom. Dobre. Ježiš, čo vravím. To sme na tom dobre. Ja som sa vážne vrátil tam, kde som bol. Kde je zase ten exit? Podľa mňa som ešte jednu miestnosť prehliadol. Jasné. Slepá chodba, tam dajú značku, slepá ulička, viete ako. Ale nie. To by, čo bolo? To by som tam ani nešiel. Možno, hej. Ježiši. To mám ísť. Yes. A idem rovno. Tu by mala byť už tá posledná kniha. Musíme všetko Počkaj, tam bola kniha? Nie to. Nebola kniha. Neviem, čo som tu zahliadol tam. Musím nájsť každé jedno dvere, lebo podľa mňa ja mám ešte jeden kľúč a mi to treba na jedné dvere. A tam som už všetko preskúmal, takže už iba túto to ostáva. OK. Klasika. Som si normálne dal zábranu, že sem nemám ísť. Že už som tu bol. To by bolo docela nice. Teraz kam? Idem doľava. Viete čo, idem doľava? Idem doľava. Čo som vravel? Vážne tu... Bol tu kľúč. Dobre. Tak nič. A kde je tá posledná kniha? Je jasné. A tu nie nič. Mám zase ďalší kľúč? Ježiši Kriste! Mám myklo teraz. Ty vole. Yes. Mám bežať ku exit. Bože, čo ma asi zabije. Mám bežať ku exitu. Neviem, kde exituje. Že by? To je to? Ty vole, mňa myklo teraz. Ty kokos. Fúha. To mám to hrať ešte všetky 3. Celár. Sme tu. Kde exit? Tu je 3, 2, 1, hop. Máme to, dohrali sme to. Aha, tu je. Ježiš, tá vyzerá hnusne. Yes, našiel som všetky knihy. Gratulujem, našiel si všetky knihy.
Nice. Toto bolo riadne. OK ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, ak ste tu noví, tak aj odber a my sa uvidíme u ďalšieho videjka, to znamená, že zo Slendriny a dáme si Cellar 2. Uvidíme, ako to tam bude vyzerať. Z prvého obrázku vidím trošku, ako to tam vyzerá. Je tam taká chodba, sa mi zdá, že do pivnice, neviem kde. A v Cellar 3 to si necháme už na neskôr. OK. Na dneska by to bolo všetko. Potrošný nové videjko. Pozrite si rozhodne to minulé videjko zo Scary Teacher. A my sa uvidíme u ďalšieho videjka. No tak zatiaľ čaute.